Vítam vás Pakarina Games a vítam vás pri mojom dneskajšom let's play z Shake and Fidget opäť z privátneho serveru. Dneska je to už poradí 6. let's play, takže docela sa rozbieham. Zvýšila sa mi aj sledovanosť na kanáli, takže fakt som rád. Ďakujem mi na všetkým, ktorí ma podporujú, ktorí ma sledujú a ktorí mi dávajú lajky, odberia aj komenty. Fakt si to vážim. OK, takže prejdeme ku privátnemu serveru. Dáme si vytvoriť postavu zde. Dáme si trpaslíka, variora, alebo valečníka po česky a zmeníme si face vlastne v, ako sa to povie, bož som rýchlo zabudol, výzor tváre. Dáme los a tento sa mi páči, tento je dokonalý. Dáme uložiť a meno si dáme Pakarin LP. E-mail si môžeme dať hociaký, lebo to nevadí. Heslo si dáme, to nepoviem zvyčajne. Dáme OK a úspešne sme v hre. Takže ako bežne vám ukážem celý privátny server, takže začneme od volieb. Takže voľby, ako vidíte, máme tu len jeden language, takže český jazyk, tu máme zvuk v chate, žiadne animácie, porovnávanie vecí. Tu máme hlasitosť zvukov, ale ja mám vypnutý zvuk. Môžeme si kúpiť zlatý profil, ktorý si ukážeme hneď ako skončíme v tejto oblasti. Môžeme si zmeniť e-mail, heslo, overiť e-mail, aj keď e-mail už overený je. Môžeme si zmazať účet a kúpiť ten zlatý profil, hneď vám to ukážem. Ako vidíte, zlatý profil som si kúpil. Ako ďalej prejdeme ku podzemiam. Vidíte, že všetky podzemia sú zatvorené, musíme dostávať kľúče, takže je to luxus. Dáme si Syn slávy. A ako vidíte, máme tu celkom nice topku. Vlastne prvý je Varior, Grogar. Vlastne je 387 a ja vám ho ukážem. Ako vidíte, vypadá takto. A ako vidíte, má Eriky, takže OK. Ako ďalšie veci vám ukážem, ako ďalšiu vec vám ukážem staj. No aj si môžeme prenajať Gryfinodraka. Pronajmnúť. A ako vidíte, mám ho na 14 dní a mám na čas na cestách znížený o 50%, takže normálne to funguje ako na normálnom shakeovi. Dáme si čaroobchod. A ako vidíte, máme tu Epic Event, ale epiky nám nepadajú furt. Vidíte, máme všetko. Zbrojernu. Nové zboží dáme, aj tu máme Epic Event, ale vidíte, že na epiky nám nepadajú, takže je to ako na normálnom shakeovi. Ako ďalšiu vec vám ukážem hlídku. Vlastne za 1 hodinu dostanem 10 zlaťakov, za 10 hodín dostanem 100 zlaťakov. Vlastne je to ako na normálnom shakeovi skoro. Dáme arénu a je to to isté ako na oficiálnom serveri, vlastne dáte OK a iba zapasíte normálne. Dáme OK. Ja vám to ukážem, idem zapasiť za 104. Ako vidíte, normálne ma sundala, takže luxus je. Ako ďalšiu vec vám ukážem hospodu, vlastne XP sú tu trošičku zvýšené, ale je to skoro ako normálny shake. Vidíte, že to je normálne. Piva sa tu pijú normálne, keď vypijete jedno, máte jedno z 10, normálne to funguje. Stavovať sa dá, ospravedlňujem sa za buk. Dáme hrajem. No, prehrali sme a zlato. To ukážem. Jaj, my máme iba jedno zlato, nevadí. Dáme, už som bridge a sme head. Ako vidíte, dáme WC ešte a vidíte, že kľúč od vecka dostaneme až od 100. Neviem, či ste si všimli, ale pozrite, aké to má čudné tvary tá sviečka. Aj tu. Také trošku čudné, prípada mi to také... No, nejdem hovoriť. OK. Dáme postavu. No a vlastne ešte vám dačo poviem a poviem vám môj názor na tento prijatný server. Takže, XP sú dobré. Vlastne fungujú tu Eriky, normálne čarodejnica, väž, úplne všetko. Normálne si môžeme vybavovať vo väži tých, neviem,
tých ľudí, čo nám pomáhajú, môžeme zvyšovať levely, normálne cez laťaky a tak, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Vlastne, ako už hovorím v 3. alebo 2. videi, vlastne link od tohoto serveru dostanete, ako následne splníte 3 podmienky, takže ako prvá podmienka dať like na video, ako druhá podmienka dať odber na video a ako tretie napísať do chatu dole pod video vlastne hotovo. Takže a v rámci dňa vám ešte možno pošlem link, hneď ako sa mi bude dať, vám ho pošlem. Takže učí sa s vami Pakarine LP Games